prvých prednášok, čo sa mi veľmi páčilo, bolo ambulantné monitorovanie tlaku, keďže ja v ambulancii vlastne využívam tieto tzv. Tlakové holtre. A veľakrát som mala práve nejaký problém si to sama zhodnotiť, keďže sa nemám veľmi v tej ambulancii na koho obrátiť, lebo robím sama. Čiže veľmi to bolo pre mňa akože prínosné. Taktiež, čo sa týka tých workshopov teraz, je fajn, že je to aj takto ako tou praktickou formou. Tak to bolo super, čo sa týka tých neuropatí, lebo to je téma, ktorá nie je taká bežná, tie hypertenzie sú také časté na tých konferenciách. Že tie neuropatie boli tiež veľmi akože také fajn na naučenie sa práve tej diagnostiky, ako postupovať. A takisto teraz sa mi veľmi páčila tá ortopédia, takisto to vlastne pán doktor zobral takou praktickou formou, že ako vyšetriť toho pacienta, aby sme teda na ňo len tak nejak nepozerali, že čo robiť, ale naozaj ako vedeli, že ako postupovať v rámci tých ortopedických diagnóz, čo je tiež veľmi často v tej ambulancii.